preukázať Bohu vďačnosť za spasenie a preto zorganizoval párty, večierok, na ktorý pozval svojich priateľov a pozval aj toho kazateľa, aby tam niečo povedal. Tak bola to párty, tak kazateľ hovoril o večeri Pánovej, o kresťanskom živote, ktorý je ako radostná oslava, o Ježišovi, ktorý rád chodil na večierku. Povedali im aj o tých hlupákoch, ktorí odmietli pozvanie na hostinu a vyzval ich, aby oni prijali pozvanie, kým je platné. To je taký príklad návštevy. V tomto mám ešte posledné dva body veľmi krátko. Literatúra. Jeden z hlavných dôvodov, prečo boli napísané evanjelia, boli práve toto. Evangelizácia. Misijné cesty. Prví kresťania robili misijné cesty, išli do miest a do dedín, hlásali tam evanjelium, zakladali zbor. Najznámejším takýmto misionárom bol Pavol. Viete si predstaviť, že by ste šli v jeho šlapu? Boli niektorí Boží ľudia, ktorí tak urobili, a keby neboli, tak ani dnes my tu nie sme. By sa k nám Boží slovo nedostal. Takže dneska sme sa pozreli na niektoré metódy či spôsoby, ako prvá cirkev šírila evanjelium. Domácnosti, ulica, neutrálna pôda, osobné rozhovory, návštevy, literatúra a misijné cesty. Nechcem povedať, že to sú jediné správne metódy a že nemôžu byť ďalšie dobré spôsoby, ale myslím si, že sa môžeme z nich vnímať a inšpirovať. K tomu nás chcem povzbudiť. Teraz keď budem mať večeru Pánovu, tak tá hovorí o tej cene. O tom, koho chceme zvestovať. Pán Ježiš Kristus. Boh, ktorý sa stal človekom, aby mohol za nás zomrieť, aby sme my mohli žiť.